Ahojte, dnešné video bude o nákupoch a novinkách za mesiac február. Keďže vo februári bol Valentín, tak veľa značiek prišlo s novými kolekciami a jednou z týchto značiek bola aj značka Dermacolor. A oni vydali nové vône predvalentínske alebo také valentínske. A vydali jednu ženskú verziu a jednu mužskú verziu. Táto ženská je vo vôni Sweet Orange and Honeysuckle. Nemám šajnu, čo je ten honeysuckle, ale viem, čo je Sweet Orange. A naozaj taká sladučka, ale zároveň aj svieža, čo je super. A tá mužská vôňa, alebo taká skôr unisex, je vo vôni Sea Salt and Lime, čiže morská soľ a limetka. Nemám ani predstavu, ako to môže voňať, ale počula som, že vraj to vôňa super. Druhou značkou, ktorá prišla s takou predvalentínskou alebo jarnou kolekciou, je značka Yves Rocher, ktorá prišla s novými sprcháčmi, ktoré myslím, že každý ľubí, s novou vôňou a potom ešte majú nové rúže. Takže dokopy majú 4 nové vône sprchových gelov a to sú Magnolia a Bielý čaj, to je tento taký rúžovúčky, potom Kvet bavlny a Mimoza a okrem toho ešte majú granátové jablko s rúžovým korením a štvrtá vôňa je káva. A taktiež prišli s novými flakónikmi ich vôni. Najprv som si myslela, že to sú novinky, ale zistila som, že tieto vône už sú existujúce, iba sú v takýchto limitovaných pekných flakónikoch, takže ak tieto vône poznáte, tak majú takéto limitované pekné flakóniky s takým srdiečkom, taká jarná kolekcia to je v podstate. A taktiež prišli aj s novými rúžmi, majú nové odtiene ich klasických rúžov v matnej verzii a potom ešte matné tekuté rúže. Mňa najviac zaujal tento matný tekutý rúž, pretože má úžasnú farbu. Ja tam konkrétne farbu 107 a je to rúž názvom Grand Rouge Elixir. A tá farba je proste úžasná. A potom takéto klasické rúže. Ja tu mám ten svetlejší odtieň 150, a ten tma už je 152. Takže ak máte rádi rúže Yves Rocher, tak určite sa nechoďte mrknúť na tie nové odtiene. Jarné novinky vydala aj značka Mary Kay, ktorá prišla s novinkami Satin Body, ktoré sú v úžasnej vôni a to je bielý čaj a citrus. Voniajú proste úžasne. A majú tam 4 novinky a to je telový peeling, potom sprchový gel, telové mlieko a telový krém. A tento telový krém je limitka, takže nebude v ponuke stále, takže ak o ňo máte záujem, tak treba byť dosť rýchly, pretože sa vypredá a už potom nebude. A okrem toho ešte vydali nové očné tiene s názvom Chroma Fusion. Majú tam dokopy 17 odtieňov, ktoré tvrdia to, že vydržia na viečkách 24 hodín, v bezchybnom stave, bez lievania, bez straty pigmentácie intenzity a naozaj sú veľmi dobré. Tieto tiene sú veľmi také maslovité, veľmi dobre sa nanášajú, majú veľmi dobrú konzistenciu, perfektne sa blendia medzi sebou. Oni sú v takýchto plastových veciach, pretože v podstate nedostanete to ako klasický monotieň, ale je to v podstate iba takýto tieň, takéto panvičke a tento tieň ich treba dať do nejakej paletky, takže ak nemáte nejakú paletku, tak si ju treba ešte dokúpiť, čo je také no trošku, alebo to potom môžete držať v tomto, ale zabrie to veľa miesta. Ale tie tieňe sú naozaj veľmi kvalitné, ukážem aj ako sú pigmentované, pretože ako je, kvalita je perfektná. Ja by som ich kvalitou prirovnala možno z toho, čo mám doma k Anastázii Beverly Hills Modern Renaissance. Takže oplatí sa do nich investovať, pokiaľ chcete kvalitné tiene, ale sú dosť drahé, na takýto tieník stojí 9 eur a dostanete v podstate iba tieň v panvičke, nedostanete ani ku tomu nejaký obal, ako keď kupujete si nejaký monotieň. Ďalej tu máme korejské masky, pretože korejská kozmetika tu musí byť asi každý mesiac. A tieto masky ste už mohli vidieť v jednom z mojich predchádzajúcich videí, kde som testovala, myslím, že túto? Asi túto som testovala. Začali ich predávať aj teraz tu na Slovensku a v Čechách, takže dajú sa kúpiť, ale viacej sa o nich asi nebudem rozkecať, pretože som o nich robila už video a ešte bude na blogu aj článok, čiže potom dole v popise nájdete aj to video, aj ten článok, takže keď máte radi takéto platené masky a korejskú kozmetiku, tak na ne určite mrknite, lebo sú veľmi dobré.
A nebola by som to ja, keby som opäť niečo neobjednala z AliExpress a chcem robiť takú väčšiu recenziu tu na internete, alebo na internete, tu na YouTube o značke Pilaten. To je taká, myslím, že ju poznáte vďaka takým tým čiernej maske na zlupovanie, čo sa už predáva dávnejšie tu na Slovensku, oni majú ešte iné veci. Takže okrem tej masky a ešte tu sa predáva aj taká maska na pery. Okrem toho majú ešte iné veci a som si objednávala pár z AliExpress, niektoré sú ešte na ceste, neviem, čo im to trvá tak dlho, ale zatiaľ mi došla takáto tná maska, to je takáto klasická maska na čierne bodky, taký ten pásik, čo státe na nos, ale toto nie je iba na nos, ale je to v podstate, vidíte, má takýto tná tvár a je to v podstate na celú túto oblasť, tak až tu na čelo. Ďalšia vec je takáto maska, ja som hovorila o tej čiernej maske, ale majú aj takúto biel masku, tiež ktorá sa nanesie, je to takáto kvý gelovita alebo kremovita maska, nanesie sa, nechá sa zaschnúť a potom sa to stiahne. Ešte som ju neskúšala, lebo došla mi pred pár dňami, ale vyskúšam a bude potom samostatné video, či nebudem sa teraz o tom rozkecavať to podrobne. A potom tu mám balíček zo stránky El Niño a tam mi došla takéto sérum a ešte maska, alebo sérum, no ono je to. Na stránke písalo, že je to sérum, ale tu píše, že to je esencia. A vlastne esencia je v podstate to isté ako sérum, je trošku menej koncentrovanejšie. A on to vyzerá takto. Konkrétne toto sérum má takúto, ja som sa včera smiala, že ono to má takúto kečupovú farbu. Je to, a volá sa to Dragon's Blood. A čo som sa zarazila, keď som čítala ten vlastne popis na obale, že je to nielen na tvár, ale aj na telo. Ešte som žiadnu esenciu na telo nemala. Ja som to skúšala včera prvýkrát a naozaj má to takú, je to naozaj také zvláštne, ale v dobrom. Má takú zvláštnu vôňu aj konzistenciu, ale chcem to skúšať dlhšie, pretože povedom, nechcem sa vyjadrovať k tomu, že aké to je, ale je to dobré proti vrázkam, čo tu píše, proti vrázkam, potom proti voľným radikálom, ochraňuje citlivú pleť a taktiež je veľmi dobré na strie. Čiže uvidíme, vyskúšame. A druhou vecičkou je takáto maska na tvár vlastne v podobe peel-off, čiže snažíte si ju na celú tvár, ona potom zasnie a stiahnete si ju a píše tu Black Bamboo Carbon Charcoal. Takže som zvedavá. A mala by byť vlastne čistiaca, čiže dáte si na tvár a ona potom vyťahne kadejaké blbosti, čo tam nemajú byť. Ešte som ju nestihla vyskúšať, lebo došla mi pred pár dňami, takže otestujem a bude určite článok. No a ďalej tu mám kopec veci z Avonu. Objednávala som si odlakovač na nechty, pretože môj mi došiel a práve som robila nejakú objednávku, takže toto. Ale ešte som ho nestihla vyskúšať, mám práve na sebe aj ich lak, ku ktorému sa dostaneme, ale ešte som ho nestihla vyskúšať, takže neviem sa k ňom veľmi vyjadriť. A potom húbku na nášenie make-upu, ktorá je dosť po ničom. Je taká dosť tvrdá, proste nie je dobrá. Ďalej tu máme potom produkt na intimnú hygienu, proste na to nemá čo byť zlé. Ja si stále beriem také, ktoré sú bez parfémov a pre citlivú pokožku, pretože to myslím si, že je najlepšie. Nejaké parfémy si myslím, že tam dole nepatria proste, ale to je iba môj názor. No. A ďalej ešte v starostlivosti o telo a pleť, tu nám mám takúto levandulovú masku na chodidla. Je to bahenná maska, ktorú si natriete na chodidla, necháte zaschnúť, pôsobiť a potom si to zmiete a je také voňavé, ukľudňujúce, relaxačné, zjemní to tie chodidla, čiže naozaj proste vec, ktorú si myslím, že sa zíde doma a vonia super. Ďalej tu mám krémik na oči. A tento ma zaujal tým, že nie je to taký klasický krémik, ale tento sa skladá z dvoch častí. Čo vidíte, v tejto časti je gel, ktorý sa má aplikovať na to pohyblivé viečko až pod obočie a píše tam, popíše, že aj nad obočie. A tento biely, tento taký hustejší, to je taký akoby klasický krém, sa má aplikovať vlastne tu na pod očné okolie. A má to mať liftingový a vyhladzujúci efekt. A ten efekt by sa mal dostaviť po 4 týždňoch používania. Používam to už 2 týždne, takže stále ešte
som v procese zisťovania, že či to bude fungovať alebo nie. Takže ďalej tu mám takýto guličkový rozjasňovač a potom guličkový bronzer. Ja si pamätám, ako moja mama ešte takedy dávno mala tiež takéto guličky, myslím, že to bolo tiež bronzer. A ja som stále bola fascinovaná, že proste sú to guličky a človek tam príde s tým štecom a takto, tak tým zakrúži a proste, ja neviem, ma to strašne fascinovalo. Tak som povedala, že si to zoberiem aj ja. Toto je konkrétny bronzer a asi je v tom parfém nejaký, lebo vonia to úžasne. Ono to má takúto divnú akoby špongiu, aby sa tie guličky nerozbili, keď to niekde prepravujete, či to určite treba vyhadzovať. A sú takto vyzerajú. A je to taký rozjasňujúci bronzer a perfektne sa to hodí, určite mať takú perfektnú farbu, sa to hodí na leto, na opalenú pokožku, to bude vyzerať perfektne. Druhý je rozjasňovač, tiež to má takúto divnú špongiu tu na. A je to takýto rozjasňovač. Ups. No, chcem, neutekaj, chcem ťa. Dobre, a tento rozjasňovač nie je nejak príliš výrazný. Proste, pokiaľ chcete rozjasňovač a la Jeffree Star a chcete, aby vás bolo vidno až z obežnej dráhy, tak toto určite nie je. Ale pokiaľ chcete také jemné, zdravé rozjasnenie, aby ste vyzerali trošku zdravšie, tak toto áno. Naozaj je to veľmi, veľmi prirodzené. Ďalej tu mám tento lak na nechty, ktorý mám práve teraz na nechtoch. A už mám trošičku tu na zlopaný pri koncoch, ale mám ho už na rukách týždeň, takže myslím, že to je dobrý výkon. Ani mám žiaden podlak, ani nadlak, takže akože super. Má takýto zvláštny saténovo-matný finish a volá sa to Nail Studio, Nail Style Studio Satin Matte Nail Enamel a je to v odtieni Mystical Mermaid. Objednala som si ešte takúto ceruzku na obočie. Je to z ich značky Avon True Color. A je to Glimmer Stick Brow Definer v odtieni Dark Brown. No, keď sa povie Dark Brown, mala som predstavu, že to bude naozaj Dark Brown. Toto je taká svetlá hnedá. Nie je to Dark. Ja neviem, tým, že som tmavý, tým mám tmavé obočie, tak toto je na mňa svetlé. Pokiaľ máte blond vlasy, možno to bude na vás tmavé, takže závisí od uhla pohľadu. Ale táto ceruzka je veľmi divná. Nepáči sa mi, má takú zvláštnu voskovú konzistenciu. Divne sa z ňou farbí, veľmi zlepujete to obočie a neviem, robí nejaké divné fľaky proste, ja neviem. Ale s čím som spokojná je jasenka, táto Mark a je to Big and Multiplied Volume Mascara v odtieni Blackest Black. Vyzerá takto. Ona má taký zvláštny kartáček, som chcela povedať, zvláštnu kefku. No to tak na kamera nebude vidno, ja som sa to snažila aj odfotiť, ale tiež to, no proste ťažké niekedy niečo zachytiť na kamere. Tá kefka je naozaj veľmi zvláštna a ona tak nádherne zahustí tie riasy. Každú riasu tak pekne oddelí, naozaj urobí taký proste úžasný efekt na tých riasach, perfektne zahustí. Ja som mala pocit, že som mala akoby zdvojnásobené tie riasy. Takže dostali sme sa ku koncu tohto videa, dúfam, že nebude dlhé, lebo som toho nemala až tak veľa a vidíme sa čoskoro. Ahojte!